Sekt Nadišák, metód tradicionál. Je to uh, taká metóda, aká je v šampáni. To značí, uh, kvašenie druhé, druhé kvašenie, uh, uh, bolo v butelce, v butelce. A uh, my sme tam dali tri vína, tam je Chardonnay, a Pinot Noir i Pinot Menier. To je tradičná kombinácia šampáni. A uh, to, sú, to sú vína s uh, pôvodom z našich najlepších lokácií. I uh, my sme dali víno, i kvasinky, i cukr, i zatvorili sme to takou korunkou, ako je pive. Nechali sme to uh, vyzrieť, dojžať uh, 4 lata, i potom sme uh, kvasinky odstrelili, i dali korok. A to víno je komplexné, tam je veľká komplexnosť, tam je veľká ovocnosť i A Kvacinky uh, dali tomu tú kremovosť, Chardonnay dalo tomu tú ovocnosť a i kremovosť, i Pinot Noir dal taktiež ovocnosť. Uh, je to veľmi vydarené víno i uh, sme ho poslali do Francie na súťaž i vyhralo zlatú medaľu. Zaprašujeme spravovači.